Pozerajte sa na to. To som nikdy v živote nevidel toto. A to po horách chodím 20 rokov, aj viac. Slovensko moje otčina, moja krásna si ako raj. No kamoši, ahojte. Dúfam, že som vám chýbal na videách. Tak ako mne hríby, aspoň. Katastrofálna sezóna, vážne, no, strašne dlho som takú nezažil. Veľké suchá, veľké, naozaj. Aj som niekde bol na tú jarnú sezónu, ale proste takmer nič. Smrčkovce, pár smrčkov, ale proste tým, že som aj nemal nejak extra moc času a tým, jak naozaj tá sezóna začala, tak proste som aj nič nenatáčal, pár videí, ale len reelskových a ne takýchto na YouTube. Takže dneska verím to, že sa to trošku zmení a že spolu si vlastne tú hubačku užijeme. Teraz som v podstate na prvom mieste, už tu som niečo našiel, nečakám žiadne Eldorado dneska, naozaj predpokladám, že niektoré miesta budú prázdne, ale verím, že pekné zábery určite budeme mať a aj krásne dubáky. Už tu mám vlastne prvé. Takže hneď vám ich idem ukázať. Paradoxom je, že teda nečakal som vôbec, ale prvý hríb, ktorý som tento rok našiel, mimo teda hríby zrnitohlúbikové, tak je hríb smrekový. Áno, to je ten, skôr rastie na tú jeseň, ale teraz vám ukážem, možno ste ho už aj videli na začiatku vlastne v tom videu hned vedľa košíka. Takže tu takýto krásny, veľký naozaj. Pozerajte. Takže tu máme smrekáč, trošku sú iné, trošku keď si všimnete, tak vlastne ten klobúk je taký lesklejší a hlúbik zase naopak trošku blečí než u klasických vlastne hríbov dubových. Tak to je celkom pekne rozlíšiť, ja vám to môžem aj ukázať, ale toto je perfektný smrekáč. Bolo ich tu viacej menších, takže tie tu zostanú, možno nás tu počkajú, aj keď pochybujem, že ich tu nikto nenájde. A každopádne tu ideme po tých dubákoch, tu sú také menšie kúsky, som si zobral, ale poďte si pozrieť toto teda spolu. Jo? Perfektné veľkosti. Dúfam, že aj vnútri budú také perfektné, jak sú na vonok. Aj keď to leto je predsa len také, aké je. Hlavne tie začiatky, ale som zvedavý. Nechajme sa prekvapiť. No, pozerajte na ne. Pekné zábery, že? Tak toto šupneme od spodu. Ukážkové kusy. Naozaj jak z rozprávky. Pekné, neobžerané vôbec od slimákov. Pozrite. Tie sú tak na výstavu. No a tu sú hneď ďalšie. Ďalšie 3. A teraz si nepamätám, či to boli ešte. Každopádne ešte to tu viacej skontrolujem. Keby náhodou. Pozrite. Krásny začiatok sezóny.
Takže dúfam, že nás to takéto niečo bude ešte tešiť. Dneska ďalej. A ten košík na konci bude jak malovaný. No aj prvý kozák. Hrabový. Aj tých som videl vlastne, že na internete ľudia dávali vlastne hodne kozákov, takže aj tieto hrabové vlastne sú tu fakt hodne, keď rastú, tak možno dneska niektoré nájdeme aj tu. Pár ďalších kúskov. Dneska to bude fakt o hľadaní, ale to vôbec nevadí. Pretože dúfam, že keď pochodíme, tak nejaké tie kusy budú, málo ľudí. Ideálny čas. Op. To má trošku dierku, inak zatiaľ nejak extra bez slimákov, nechcem zakriknúť. Sú také pekné, rozprávkové. Veľmi zaujímavý. Vidíte ho? Jeden jediný tu je, ale presne opačne tá farebnosť, jak by som predpokladal. Toto je dubák, jo? Keby to teda niekto nevedel rozpoznať, ale pozrite, hlubík tmavý a hlava úplne vyblednutá. Takže taký paradox. Väčšinou to býva presne opačne. Ale pekný. No, tak dubáky nachádzam v podstate všade. Respektíve ne v aké prehnané množstvo, ale naozaj v podstate po ceste hocikde menšie, väčšie kúsky. Som išiel na druhé miesto a spomenul som si, že som zabudol stabilizer na tom mieste. Pozrite sa, čo som tu našiel. To ešte nevidíte, ale kakas. Tak teraz sa oplatilo vrátiť. Vidíte ich, tie tri? Ty vole, ale nádherné tmavé hlavy. A ešte aj veľké kusy. Ty kokos. Pozerajte ich. Ty brďo. Fotku to chce. Nemôžem vám ukázať, aký vyberám zatiaľ. Nejaké fotky to chce pekné. Určite s týmito, ty kokos. Krásne tmavé hríby. Jo, dajte mi sekundu. Sme naspäť. Ono asi tie hríby budú, tie hlúbiky. Tento minimálne cítim, že bude zožeraný, ten hlúbik, takže to sa bude čistiť, ale krásny naozaj. Na pohľad nádherný. No a tieto dúfam budú top. Top stav. A keď slimáci robia, čo môžu. Takto. No, pozerajte, pekné, ne? Toto zahodíme. Krásavci, naozaj, som tu len chvíľu. Takže toto som naozaj v podstate ani nečakal. Akože nejaké hryby som čakal, ale to je fakt paráda. Akože môžem povedať, no. Skúsime to vybrať celé? Áno. Mrkajte na ňu. Krásna trojica. A už sa to rozpadlo dobre. OK. Takže takto. Sme len na začiatku. Ten košík bude určite plný. Všade sú nejaké dubáky vylazené. V podstate na každom tom mieste. Aspoň nejaké. Nehovorím, že ich je strašne veľa, ale sú. A v podstate sú úplne mladé. Takže ono to bude pokračovať teraz 100% vlastne s tými 30-kami, jak dojdú, tak oni povyskakujú hodne. Nečaká sa tam žiadna voda, možno nejaké
búrky, keby sa tu prehnali, tak pomôže niečo, ale myslím si, že bude celkom rýchlo konec vlastne s nimi. Každopádne teraz a ešte v tom týždni by to mohlo byť vážne celkom fajn. Fešáci pribúdajú. Postupne. Ale stále rovnako. Pomaličky. Žiadna divočina. Ale niektoré naozaj veľmi pekné kúsky. Bez slimákov. Niektoré sú zožrané úplne teda, že zostali iba hlavičky. Celé hlubiky vykúsané. No, teraz som prišiel na tento kopec a hneď vám ukážem. Od začiatku veľmi zaujímavé pozerať sa na to krasavca. Toto je čistá bomba, ale sú tu ďalšie. Takže dáme si hneď takto. To je úplná nádhera. Pozrite, ukážkový, učebnicový. Normálne, že ani jeden kusanec od oného, od slimáka. No a poďme sa pozrieť. Čakajte. Jeden takýto mlgoň. Jeden takýto fešák tu. Pozrite, ten už je starší, už má aj vlastne to zelené rúrky. Takže tento už je tu dlhší. A to je výborná správa v podstate pre mňa, pretože vážne tu nikto nebol. To by si asi všimol. Som úplne že na začiatku kopca, kde nachádzam hríby. No ale nekončíme. Je tu iba... Spravil som tu iba také kolečko. Vlastne fakt iba kúsok. A pozrite sa na to. Slimáci absolútne skoro. Takže... Hop, ešte jeden tu hľadám niekde. Aha, dobre. Je to taký menší, ale máme. Takže pôjdeme to pozrieť. Začiatok kopca. Parádny úlovok. Tešte sa na ďalšie. Nádherné pohľady. Aj treba nejaký komentár k tomu. Ďalší. Aj si to vychutnajte. A nich tu veľa, sú tu 3. Teda 4, jeden už som zobral. A teraz aspoň tieto 4, ktoré vidím. Pozrite, perfektné kúsky. Ideál. Ideál, dubový ideál. No, tak teraz sa pozrite. Jak som našiel tie 3, ktoré som teraz natáčal, tak som ešte ďalšie 3 hned vedľa. Ale schválne, či to uvidíte odtiaľto. Zhruba v strede obrazovky také biele, asi jediné jasné biele, vlastne, ktoré tam je. Ja som to odtiaľto videl. No, pôjdeme bližšie, ukážem vám to hned. Jaká paráda tam je. A tá paráda už je tam dlhší určite. To není chvíľu. Pozerajte na to. Toto som videl, tie sú trošku ešte, chvála Bohu, že boli okúsané, lebo sem by som asi ani nešiel. Je to v podstate akobyže po ceste naspäť. A pozrite. To je. Spravil som ešte fotku. Ideme si ich zobrať. Tak. No takisto. Vidíte, čím žltšie tie rúrky, tým sú tie hríby staršie. Tie tu už tu nejsú úplne že chvíľu, ale vyzerajú fakt dobre, pozrite. Ty kakas. Oproti tým malým, krásne kusy. Oni inak je tu väčšie listie, takže predpokladám, že aj vláha sa drží trošku viacej, takže dokážu tie dubáky takto naraz, keď majú aj čas, keď ich nikto nezobere. Je to krása. V podstate sa stačí povracať na tie miesta, kde ste boli a znovu tam nájdete ďalšie poschovávané vlastne v tom lísti. Inak veľa v lísti samozrejme. Na tých holinách toho až toľko nerastie, kde je tá vlaha. Tá vlaha naozaj chýba, ale tieto sú ukážkové. Zase bez červíkov,
vlastne teda bez červíkov, bez slimákov. Červíky uvidíme len. Každopádne určite budú pokračovať, určite sú ešte niektoré poschovávané, ale na druhú stranu, tak jak rýchlo začali, asi aj rýchlo skončia. Tie teplá ich síce vyženú von veľmi rýchlo, ale aj ich rýchlo zlikvidujú. Pozrite, takže zase takto plno lístia, tu kde je vlastne tá čistina, tak nič a zase dubáky všade. No, teraz som ešte jeden zbadal, taký menší, ale iný som vám chcel ukázať. Tak si to sem položím takto a tu je ten menší. A jeden taký veľmi pekný. Už idem. Dobre, že? Krásny kus, vôbec som toto ešte nepozrel, takže ideme dokola a keby náhodou nejaká... Už to všetko aj nenatáčam, jo? Už to proste, je to hodne jednotvárne a v podstate jediné, čo rastie nejaké akože vo veľkom, sú hryby dubové, nič nejaké extra ďalšie, nerastie ani plavky, ani kozáky, ani nič takéto, dokonca ani tie vlastne akéby nejedlé huby, takže v podstate sú tu len dubáky, čo ale samozrejme nám to nevadí, hej, máme ich radi, takže čistá pohoda. Dubáky sú fakt všade. Kto sa prejde a popozerá, tak musí nájsť proste to. Toto som vážne ani nečakal, aby som vedel hodiť ešte tu úplne v pohode. Ja neviem, na niekoľkých miestach, v podstate som na druhom, mám tu tak 6, kebyže veľkých, takže to by sa 2 koše úplne v pohode by sa dali dať, také menšie. Keď je takto lístia a vetvičky, nevidíte, tak sa dá aj takáto bomba. Bol zahrabaný vlastne v tom lísti, videl som iba hlavu. Pozerajte. Inak na tomto mieste vôbec nejsú jakobyže od slimákov. Neviem, či sú poschovávané, ale pozrite. Jeden vedľa druhého úplne nádherné učebnicové ryby dubové. No, dubákov fakt neurekom. Ešte ich tam je vzadu, ale nechcel som ich všetky brať, alebo respektíve aby som to stihol natočiť, takýto pekný záber. Takže idem za vami. Hneď sme tu, pozrite sa aj ešte tie kusy. Proste to je čistý luxus. Tak to vám to nakloním. Pozerajte. Všetko jak z rozprávky, to bude nádherný košík inak. Keď to tam ešte nahádžeme, naskladáme, tak možno budú aj 2, lebo však mám tu aj tašku, vlastne takú sieťku, takže možno pobereme a spravíme ešte jeden taký menší, no uvidíme, ak sa im bude chceť. Držte palce. Ja som si vám ale spomenul na jednu vec. Ja som na začiatku videa nepovedal, aký je dátum, že? Dneska je 26.2026, dobre, aj tak mi budú pindať, že to je AI, tak pre istotu som to musel takýmto spôsobom natočiť, dobre, takže sme niekde, neviem, asi v polke hubačky, možno aj viacej, neviem, uvidím, hovorím, ak sa mi bude chceť. Takýto je dneska výsledok a máme 26.2026. Tak, pár dubákov si ošúpeme. Ukážem vám, jak vyzerajú. Samozrejme, oni budú vnútri niektoré zožrané. Naozaj väčšina iba tých čerstvých, alebo teda tých úplne malých.
bude také, že vôbec žiadny červík alebo tak. Takže toto je, niektoré sú tak iba fakt na parádu. Jo, že pre tú radosť vlastne z toho košíka. Takže takto tieto tri, ktoré som teraz našiel, hned vám ukážem. A potom mám pre vás ešte jednu parádu. Vidíte? Takže takto. Takto vyzerajú. Šupneme to sem. A vy poďte so mnou. Zastavím. Vidíte? Z diaľky krásne. Úplný. Najskutočný. Na takéto čistínke. Bo nikde ani listy okolo neho. Pozrite sa na ten kusisko. No, takže pred chvíľou som vravel, že na každom mieste, na ktorom som bol, tak v podstate všade sú nejaké dubáky, jo? Aspoň jeden alebo dva, alebo tak, proste každé tie miesta vlastne, na ktorých som, tak aspoň jeden, dva nájdem, jo? Že proste rastú fakt všade. Teraz, čo vám ukážem, tak som ale, že nikdy v živote nevidel, dobre? Tak kto nesedí, tak si sadnite, lebo to bol celkom hardcore. Toto keď som videl, keby ste videli moju prvú reakciu, ktorá bola, tak to bol konec. Takže pozerajte, dobre, teraz vlastne iba takto, v podstate jedno miesto, vidíte krásne dubáky tu, 1, 2, 3, 4. Vlastne tieto som videl v podstate jak prvé, jo? Ktoré keď hneď, jak som sem došiel, hovorím si super, aj na tomto mieste vlastne bude. Jo, že teda aspoň nejaké sú. Je to úplne, že maličké miesto, tu plakty, ako 100 metrov vlastne. No ale poďte sa pozrieť teraz to, čo vám ukážem. A toto fakt kurva som nenaskladal s prepáčením. Dobre? Ja neviem, či to vidíte. Neviem, či to všetko vidíte vlastne na tom videu, ale ja vám ich hned za chvíľku vlastne všetky popribližujem. Dobre? A to není všetko. Ešte ďalej, vlastne hen tam vlastne na tom konci, aké je to svetlo, tak sú ďalšie. Dobre? Tak si ich poskladáme. Poskladáme úplne všetky. Vlastne na kupu. Pozerajte. Pozerajte sa na to. To som nikdy v živote nevidel toto. A to po horách chodím 20 rokov, aj viac. Ty kokos. Tak toto je konec. Pozerajte na to. Ja som schválne zvedavý, koľko ich je. Ale ešte, jaké nádherné. Tu je trojička. Ty kokos. Pozerajte sa na to. Pozerajte. Ešte som očividne niektoré, lebo rastú spolu, rastú aj po dvoch. Takže niektoré som nechťac, keď som ich ohrabával, tak vlastne vykopol. Pozrite sa na to. To už pôjde von, lebo aj také suchy. Tak. No. A tu máme tých fešákov ešte, tých najväčších. Kokos. A to není všetko. To není všetko, počúvajte. Ja vám to dám dokopy. Ja vám to všetko dám dokopy teraz. Za chvíľku. Ale toto musíme, pozrite. To není všetko. Toto není vôbec všetko. Pozerajte. Pozerajte, tento už si tu aj leží. To je nejaká zver, vlastne asi vyvrátila. A ešte stále to není všetko. Pozerajte. Ty kokos. Stále nejsme na konci. Stále nejsme na konci. Ty
Ty kokos. Tak to je neuveriteľné toto. Bohatú ich je tak 50. Tento je starý. Pozerajte. Ďalší. Dobre, neviem, či som náhodou ešte nejaký nezabudol. Každopádne teraz dáme to všetko na kopu a zrátame, koľko ich tam bolo, jo? Tu, na jednom mieste. Počúvajte, mal som celkom dobrý odhad. 53 kusov. 53 kusov a nepočítal som tie, ktoré boli po záruke. Vlastne tých bolo iba pár. Pozrite sa na to. Ty kokos. Tak toto je bomba. Toto je čistá bomba. Len teda musím vyťahnuť tú dierkovanú tašku, aby sme to niekde šupli, lebo toto som fakt nečakal. Tak, akože dneska som nečakal ani moc rýbov, ale takýto úlovok na toto jedno miesto, to sa mi nikdy nepodarilo. A asi sa mi to už ani dlho nepodarí toto. Neskutočný zážitok, neskutočný. Máme aj prvý zrnito hlúbikový. Zrovna počasie na ne není, ale tu je miesto, kde bývajú celkom hodne. Tu je taká hodne veľká rozmanitosť v podstate na také miesto. Takže uvidím, čo tu nájdem. No. Jeden dubák, jeden kozák, žltopórový. Pozrite teraz takýto úlovok. To sú zrnkáče určite. Vidím net vlastne až celkom veľké. Pozrite. Pekné farby, boli 3. Sú spojené skoro do jedného. Dobre, pekný úlovok. Už toho moc nenatáčam. Len keď teda nájdeme čo je také, že wow, lebo je toho dosť. No takže pozerajte, neviem, či to vidieť na tom slnku. Tu mám už takú poistku na kolobežku, aby sa mi to nevysypalo. No a tu máme ďalších 2 krásavcov. Tu je viacej sucho, naozaj. Pozrite, slimak už si hoduje. Takže tu až toľko není vlastne. Väčšina, aj keď sú, tak sú predsušené. Tie dubáky paradoxne, že sú v listoch, tak tie vyzerajú dobre. No, neviem, či k tomu bude treba niečo dodávať úplne. Čo vám poviem, dneska prvá hubačka v tomto roku a ja neviem, či niekedy dopadlo lepšie vlastne, lebo toto som fakt nečakal, jo? Čiže počítal som s nejakými hríbami, väčšinou dávali ľudia veľmi málo, ale toto je fakt úlet. Jo, to jedno miesto, ktoré tam bolo, tých 53 hríbov, tak to bola neskutočná bomba, to som nikedy nezažil. A celkovo proste parádne hríby, mladé, skoro všetko mladé, vlastne našli sme aj väčšie, ale neskutočne sa teším. Jednej veci sa neteším, zase budem s prepáčením za kokota na sociálnych sieťach, keď to tam pridám, lebo nikto mi to nebude veriť, bude to vyrobené cez AI a neviem čo všetko možné, takže ale trošku sa zasmejeme aspoň, ja to mám rád, jo, keď to tam vidím, aj tie komenty tam nechávam, aj sa na nich usmievam, takže asi toľko. Ukážem vám to aj z väčšej blízky, ja som to prehodil do toho, všetko do toho najväčšieho koša, v podstate ktorý mám, takže tak si to takto užijete. Pozrite sa, koľko ich je. Nádhera. Spravím si aj fotečky ešte vonom v lese, ale tie veľké som dal na spodok a aby takto pekne vynikli vlastne tie malé, tie najčerstvejšie. Pozerajte na to. To je košík. No dobre, ja sa takto s vami lúčim. Prvá hubačka za nami. Dúfam, že sa vám bude páčiť všetko, čo tam uvidíte. A tešte sa na ďalšie. Budem sa snažiť to veľa viacej, než to bolo doteraz. Majte sa. Čau.